Celá krásna si Mária, v tebe škvrny nejakej niet, tak spieva Boží ľud. Bože mysli bola Mária od počiatku v jeho predstave a jeho snom, tak to hovorí arcibiskup Fulton Sheen. Je krásny text vo Svetom písme v knihe Prísloví. Pán ma utvoril na začiatku svojich diel pred svojimi dávnymi skutkami. Od večnosti som ustanovená od začiatku, prv ako postala zem. Ešte neboli priepustné hlbiny, zrodila som sa, keď ešte neboli pramene bohaté na vodu. Predtým, ako boli umiestnené vrchy, prv ako kopce som sa zrodila. Kým neutvoril zem, priestranstva a prvotný prach sveta. Keď upevňoval nebesia, bola som tam. Keď vymedzoval obzor nad hlbinami, keď umiestňoval hore oblaky, keď mohutneli pramene hlbín, keď moru vymedzoval hranice, aby sa vody neprelievali cez brehy, keď vyznačoval základy zeme, vtedy som stála verne po jeho boku. Deň čo deň som bola jeho potešením a hrávala som sa pred ním po celý čas. Hrála som sa vo svete, na jeho zemi a tešila som sa medzi ľuďmi. Tento nádherný text je v prvotnom význame o Božej múdrosti a o Svetom duchu. Ale v prenesenom význame ho často používame o Pane Márii. Môžeme si predstaviť, ako skôr než všetko je utvorené, ona je v Božej blízkosti a keď Pán Boh tvorí svet, upevňuje vrchy, dáva hranice moriam, oceánom, tak ona je pri ňom. A predstavme si, že mu šepká do ucha, toto dáme trochu vyššie, tu by sme mohli posunúť to more. A Boh je tak zaľúbený, že jej neustále hovorí, si mojou rozkošou, si mojim potešením, deň čo deň. Drahí bratia a sestry, a teraz veľmi dôležitá správa, že vlastne tento text je nielen o Márii, ale o každom jednom z nás. Boh si ma ešte pred stvorením sveta vyvolil vo svojom synovi Ježišovi Kristovi, aby som bol pred ním svätý a bezúhonný. A Boh neustále tvorí svet. Ja viem, že ešte nie som dokonalý, že ešte tá láska vo mne nie je v plnosti, ale som potešením pre Boha deň čo deň a Pán Boh stále tvorí a to stvorenie pokračuje a Mária akoby mu radí aj v mojom živote, aj vo vašom živote, čo ešte treba dorobiť, čo upraviť, aby sme naozaj mohli stáť pred ním raz svätý a bezúhonný. A keď Pán stvorí nové nebo a novú zem, vtedy bude koniec sveta. A my si môžeme predstaviť, ako spolu s ním tvoríme tento nový svet. Ako sme pre neho rozkošou, ako mu radíme. Tu by sme mohli dať ešte les, tu by to more mohlo byť viac modré. Tu by sme možno dali nejaký vodopád, aby to všetko vyzeralo krásne a nádherne. A takto sa tvorí nový svet a nová zem, na ktorom máme účasť a ktorý tvoríme spolu s ním. Drahí moji, tak sme dnes trochu snívali, ale v podstate sme volaní snívať Božie sny, lebo oni sa naplňajú. A vždy večer pred spaním, alebo ráno zavčasu, keď pozerám z okna na túto sochu Panny Márie Nepoškvrnenej, tak ma naplňa taká dôvera a radosť, že jestvuje krása, ktorá nepomíňa. Krása, ktorú tvorí Boh a táto krása je v každom jednom z nás a aj my všetci sme povolaní raz stáť pred Bohom svätý a nepoškvrnený. A preto prosíme a s radosťou voláme, celá krásna si Mária, tebe škvrny nijakej nie. Prihováraj sa za nás, za našu čistotu, za to, aby sme boli tiež naplnení láskou ako ty.